Nový futbalový štadión v Prešove je o ďalší krok bližšie. Zmluvu o budúcej zmluve medzi mestom Prešov a Prešovským samozprávnym krajom podpísali primátorka mesta Andrea Turčanová a predseda PSK Peter Chudík. Výstavba štadióna bude združenou investíciou mesta a župy za finančnej podpory Slovenského futbalového zväzu. Predpokladom realizácie je aj odkúpenie pozemkov zo strany mesta od 1. FC Tatran do konca júla. Mesto sa zaviazalo spolufinancovať tento zámer vo výške 1 85 000 eur, rovnakú finančnú spoluúčast deklaroval Prešovský samozprávny kraj a Slovenský futbalový zväz sa bude podielať sumou 2 400 000 eur. Rekonštrukcia nového štadióna by mala byť ukončená do júna 2018. V tomto čase futbalisti prvého FC Tatran postúpili do najvyššej ligy. Tréner Stanislav Varga pochválil svojich zverencov. Tak uh, myslím si, že v prvom počasu sme dali dva góly a od sklapcov to už spadlo všetko, tie traumy, čo mali z tých posledných dvoch zápasov a ja som rád, že sme na tomto štadióne neprehrali. Na otázku, kde sa budú hrať extraligové zápasy, v eufórii z víťazstva odpovedal. Neviem, to už je na niekoho iného, ale myslím si, že aspoň pol roka dostaneme výnimku a potom sa uvidí. Kto vie, možno, že stabaristie dostavia šlednú za pol roka. Tento termín asi nie je možný vzhľadom na to, že v zmluve medzi mestom a PSK podpismi deklarovali spoluprácu pri realizácii rekonštrukcie, modernizácie a výstavby futbalového štadiona v Prešovej najneskôr v auguste.